Čiže po týždni sme hrali opäť s kvalitným superom. Pred začiatkom tohto stretnutia som sa veľmi tešil, no len mám doskazenú chuť a nie z výkonu svojich hráčok. Tento zápas by sa dal rozoberať z rôznych hľadíc, budem hodnotiť výkon môjho družstva. Prvý polčas, aj napriek tomu, že v šatni sme si povedali, čo asi od supera môžeme očakávať, tá taktika zostala možno niekde na úrovni 50–60%, čo sa týka plnenia. Nevedeli sme sa presadiť dlhšie v protiútoku, respektíve keď sme sa presadili, tak sme zahadzovali šance. Dostali sme sa zase na nejakých 10 technických chyb, čo je dosť luxusné. V šatni cez prestávku som trošku dvihol hlas, dievčatá začali v druhom polčase konečne mákať v obrane, začali si rozprávať, z čoho sme vlastne získavali lopty, išli do rýchlych protiútokov, takisto aj Nastia Zíková potom už tam sa jej ľahšie chytalo, keď tie hráčky strieľali pod tlakom. Takže v druhom polčase už len 5 technických chyb, oveľa lepšia hra ku koncu, zase tam tie naše technické chyby, také blbé. No. Musíme to pomaličky začať odstraňovať. Celkovo s výkonom nie som až taký spokojný, viac ma tešia tie 2 body.